Na tomto videu by som vám chcel predstaviť ďalekohľady značky Minox a konkrétne 856. V kategórii 856 Minox vyrába 3 modelové rady, a to BV, Binocular Volume, BL, Binocular Light a HG, to znamená High Grand, najvyššia kategória značky Minox. Všetky tieto 3 modelové rady sú dodávané s kordurovým púzdrom, gumenými ochrannými krytkami a popruhom. Ďalekohľady značky Minox v sebe spájajú najmodernejšie výrobné postupy s nemeckou precíznosťou. Všetky 3 ďalekohľady v sebe spájajú pogumované výsuvné očnice a možnosti dioptrickej korekcie. Ďalekohľady typu BV sú plnené dusíkom, čo zabezpečuje ochranu proti zahmlievaniu vnútorných povrchov pri zmenách teploty. Všetky modely radu BV disponujú 5-ročnou zárukou. Ďalekohľad BL 8x56 je z našej trojice najľahší. Jeho telo je vyrábané nemeckou firmou Bayer. Je polykarbonátovej konštrukcie a je vystúžené uhlíkovými vláknami. Polykarbonátové telo ďalekohľadu BL vám umožňuje použiť 856 ako každodenného spoločníka aj na dlhých prechádzkach. Ďalekohľady BL sú osadené japonskými šošovkami a ich telo je plnené argónom. To zabezpečuje dlhšiu životnosť vnútorných častí. Rovnako ako rad HG sú vyrábané v Nemecku a firma Minox na ne poskytuje až 30-ročnú záruku. Model BL 856 môžete do vypredania zásob získať v akčnej ponuke s nožom Puma. Model HG 8x56 je skonštruovaný tak, aby uspokojil aj najnáročnejších užívateľov. Patrí do kategórie najvyšších modelov od firmy Minox. Jeho šošovky sú dodávané firmou Schott v kombinácii s najmodernejším povrstvením. Kombinácia materiálov používaných v radách HG približuje svojimi vlastnosťami tieto ďalekohľady prémiovému segmentu. Rovnako ako modely BL, aj modely HG majú 30-ročnú záruku. Všetky podrobné informácie môžete nájsť na stránke www.minox.sk.